Slovensko má dlhodobo vážny problém s výchovou a vzdelávaním všeobecne, ale osobitný problém, na ktorý ho upozorňujú mnoho aktivisti, ale aj Európska únia, je vzdelávanie rómskych detí. Jednoducho na Slovensku sú čisto rómske triedy, čisto rómske školy. Nehovoria to aktivisti v súčasnosti, nehovorí to iba Európska komisia, ale hovoria to už aj slovenské súdy, ktoré teda vydali rozhodnutia, rozsudky, ktoré teda potvrdili, že na Slovensku mnohé školy a školské zariadenia teda segregujú rómskych žiakov na základe etnicity. Je absolútne neprípustné, aby sme ktorékoľvek dieťa na území Slovenskej republiky, ktorékoľvek dieťa v Európskej únii vlastne dávali do tried len kvôli tomu, lebo je teda je príslušníkom nejakého etnika. Preto ak Slovensko v podstate nedokáže urobiť systémové opatrenia na to, aby k tomu už nedochádzalo, tak musí prísť upozornenie zo strany Európskej únie. A Európska komisia už vedie dlhodobo teda konanie voči Slovensku za segregáciu rómskych žiakov, avšak pred pár mesiacmi posunula Európska komisia toto štádium do roviny žaloby. A tak k tomu teda bude vyjadrovať aj Európsky parlament, pretože Európsky parlament rovnako vníma, že na Slovensku aj v mnohých ostatných teda členských krajinách školské systémy nedokážu dostatočne pracovať s rómskymi žiakmi tak, aby boli uplatniteľné na pracovnom trhu, ale posielajú ich do špeciálnych tried, do špeciálnych škôl, kde mimochodom tie školy stoja oveľa viac peňazí, ale ktorí nedokážu pripraviť toto dieťa na pracovný trh.